Bolo leto roku 2001 a život bol iný než dnes. Platili sme korunami a vo vreckách nám cinkali drobné. V televízii bola hitparáda Deka stále jednou z najobľúbenejších relácií. Keď sme chceli vidieť nový film, nešli sme na internet, museli sme zájsť do videopožičovne. Ak sme chceli hotovú večeru, nebola na to žiadna aplikácia, museli sme vyraziť do mesta. Namiesto Messengeru sa posielali SMS správy, niekedy stačilo len prezvoniť. Internet doma ešte nebol samozrejmosťou, ale mali sme novinové stánky s množstvom časopisov. Nefotili sme na smartfóny, ale na film, kde bolo každé jedno políčko vzácne. Bol to svet, ktorý sa dnes zdá ako si pomalší. Svet, kde sa veci diali trochu inak než dnes.